jedného dňa som dostal takúto Parksideku bez baterky, ale s nabíjačkou. No, tak som si baterku dokúpil, ale zistil som, že vlastne keď som pridával, tak tá regulácia tých otáčok bola proste pokazená, že išiel hneď na plný plyn. Tak som objednal z Aliku nový tento spínač. Toto je starý, tento bol pokazený. Aj som ho skúšal pozerať, ale rozobral som to, roztreskalo sa to, ja neviem. Tak som objednal nový. No lenže, jaksi mi tam nejde tento konektor a tým pádom tam neviem napchať celú túto baterku. No, ukážem to a budem sa snažiť to spraviť tak, aby dobre bolo. No tak to musím rozobrať a zistiť, kde je problém. Či táto hlava sa dá dať preč. Vymeniteľná, neviem, čo tam môže ísť. No, tento starý bol úplne iný, alebo dlhší, kratší, neviem, tak som to musel prispôsobiť tuto a všelijako to tam rezať. Takéto záražky, ktoré to držia pokope. Tak, hej, čiže táto záražka, či jak sa to volá, taký spojováčik. Teraz by to malo odlepiť. Nič teda, len šrubky. Tu je vidieť, jak som to musel pajkovačkou nejako opraviť alebo zmeniť ten priestor, lebo sa tam vešlo tento dzindzik. Pod dozorom spôsobilého som to prepajkoval. No a vlastne čo ja potrebujem je, že aby tá baterka tam bola. Tá bateročka tam mala takto nejako zapadnúť. Čiže keďže je to dlhšie, tak tam nevejde celá, to už vidím teraz. No takto by tam mohlo ísť. Potrebujem, aby to tam takto držalo ten pliešok. Toto by som inak mohol aj zalepiť pištulou, keď už som pri tomto. To aj spravím, dám tam trošku lepu. Nech sa mi to nehybe. Aj keď to budem zatvárať. Potrebujem vlastne predložiť len tú rukoveď o centimeter. No a takto. Keby to zostane, to by bol ideál. Takto by sa to tam malo nasunúť. Kontakty kontaktujú. Ešte sem pridám trošičku. Skúsim to zavrieť. No a teraz uvidím, či tam bude problém s tým zavieraním. Na vrchu nič. Na spodu nič extra. Čiže teraz je to už zavreté. Tu by mal indikovať napätie baterky, čož mi nerobí. Ale teraz to už pekne dosadne. A funguje. No, jediné, čo ja musím spraviť, je vlastne vyriešiť to, aby tá baterka sa neodpájala tuto. Takže vymodelovať, alebo respektíve vytlačiť niečo takéto a nejak to napajkovať na tú starú, zazvárať nejakým spôsobom. Sice to nebude pekné, oblepím to páskou, ale bude to funkčné. No, tam sa zapojí už 3D tlač. Takže takto nejako som to skúsil. Čiže z čachre machre spraviť, vymodelovať aj nie, skôr som si sem len nahral už nejaké použité alebo vytvorené modely a zlúčil som, porezával a tak ďalej, aby mi vzniklo toto takéto niečo. No. Tu je dole vidieť, že je tu požehnanie týchto úkonov. No a pre vizualizáciu takýchto častí som to nejako orezával. Proste celý adaptér, rozrezal som ho a spojil som dva dokopy a takéto niečo by z toho mohlo byť.
na tú vrtačku asi použiteľné. Aj toto by malo mať tých 8 mm, či ak si správne spomínam. Áno, 8 mm. Takže to dám vytlačiť a vyskúšam to. Tak toto mám naslajsované, sú tam teda podpory a predpokladám, že táto časť nebude vôbec stabilná, lebo je to dosť tenučké. Každopádne mne bude stačiť táto uchytávacia časť, vlastne aby to bolo na vrtačke a na baterke. Takže vytlačím to spätka. Trošku chlopaté, ale inak asi v cajku. Asi dobre, idem to vyskúšať. Takže nejak takto by toto malo ísť nasunúť. Celkom som sa trafil, si myslím. Ešte to spojiť s tou vrtačkou. Čiže takto vypadá spodok tej vrtačky, toto som tam lepil teda. Hej, a tuto sú záražky na tie dva cupličky, ktoré by tam mali zapadnúť. Je to tam. Pevné to je. Na nejaké domáce použitie funkčné. Už je to pekne regulovateľné. Hej. Takže funkčné to je, no a to je pekná ukážka, ako sa dá použiť 3D tlač. Tak díky a čus.